Čaute ľudia, vás vítam na nového videa, dneska je to z Hypixelu. Dajte like na toto video a poďme na video. Dobre, dneska budeme hrať Skywars. Bum, toto. Dobre, kit si dám asi... ktorý to bol? Toto. To je môj obľúbený kit, takže rýchlo na stred. A dám si ešte raz a idem si ešte stíšiť zvuky. Dobre, tak. Rýchlo na stred. Ó, dám ešte spojiť, to sa hodí. Ó, daj mám čas tvoj protection. Aj, no nevadí. Ešte raz. To bude celkom kratšie video. Idem zdať iný kit. Invilka. Tak. No dobre, aj na viacej damage. Super enchanté. Tu je. Aj, tak toto som blbo urobil. Aj, no nevadí. To bola celkom dlhšia hra. Skúsim aspoň dvakrát vyhrať. Keď dvakrát vyhrám, ukončím. Môj cieľ sú dve výhry. Ja si rozmýšľam, že tam toho bolo umena. O, protection jedna. Aj, tak tam to ide zase vyhrať. Jo, tak jedna výhra, môj cieľ. Dobre, teraz vyhrám. Ako viem, že Skywars na Hypixli není dobrá vec, čo mám hrať, ale... už je to jedno. Tak to nemôžem tak... čo? What? Nemôžem tak terašovať. Čo? Vieš, je jedna výhra. Dobrá, ale ja chcem niekoho aj skilliť. Nemám takto. Dobre, idem. Bum. Bloky, to jedno, idem si rýchlo naháďať toto. Myslím, že to je kušartnes. Ježiš, dvojka, už nejdem. Dobre, dve výhry, mám dve výhry. Dobre, tri prehry, dve výhry. To je dobré. Poďme. Bum. Toto. Toto. Toto som bol urobil, neviem. Tak čau, ľudia, ak sa vám toto video páčilo, môžete dať like, uvidíme sa v ďalšom videu a zatiaľ čau.